Bzinskom cintoríne pri hrobe Ľudmily Podjavorinskej. Tu vám chceme prečítať básne z nášho prvého zborníka Základnej školy Václava Havla Podebrady a Základnej školy Ľudmily Podjavorinskej Bzince. Petra Vašková Jarní sen na motívy básne Ľudmily Podjavorinskej. Jaro to je krásny čas, úsmiev ten zústal v nás. Sluničko krásne žeje a z oblohice na nás snieje. Noci mnela sem, koni skákali tam a sem. Venku všechno kvetlo a krásne sa z pampelišek pletlo. Sluničko sa kouká a mráčik na nej buhovka. Poďme rýchle ven a dokončíme ten jarný sen. Jar. Posledný sneh už sa topí, slníčko viac zohrieva, nezostanú ani stopy, to je ale nádhera. Príroda sa zobúdza, všetko krásne kvitne, snežienka je prvý kvet, náladu nám zdvihne. Laštovka, Ivača Mrnochová. Na motívy básničky Modlitba za prvé laštovičky od Milana Rúfuse. Laštovičko naše milá, si taký hezky černovíla, z jihu letíš dlouhé míle, odpočívaš krátke chvíle. Letíš od miesta k miestu, páni, ty máš ale dlouhou cestu. Na konci cesty je český kraj, deti naše všude je tam samý haj. Deti naše zatleskají a v Čechách te uvítají. Prší, Simona Krebsová, na motívy Jarná modlitba, Milan Rufus. Prší, to je šťastie, zase môžem biehať v dešti. Delať rôzne pokusy, chytať kapky do pusy. Cákať vodu na kámošky, namáčať si v louži nožky, cákať vodu z kaluže, byť promočen až do kúže. To sme skviele promočení, ja i moje vysviečení, špatné známky mizí v dešti, prší, to je šťastie. Jarná nálada. Zelená tráva, listy a stromy, sladká vôňa kvetov, šplnkanie vody, makový koberček pod nohami. Žiar slnka, pučiaca príroda, štebot vtákov. Červené tulipány, žlté narcisy oznamujú mi jar. Prinášajú krásne zážitky. Sladká zmrzlina, červený tulipán, ze školy vylecíme aeroplán. Sloboda láka na pole a ja sedzím v škole. Pustíte ma von na lúku a nech sa teším jarnému vzduchu. Jar a deti. Svieti slnko, rastú kvety, radujú sa z toho deti. Hrajú sa už na lukách, slabý vetrík tam fúka. Nás sme sa tešili, lyže sánky odložili. Vyťahli sme bicykle, nikto viac už nefrčal. Krásna jar nám prišla, zima už odišla. Tešíme a na luky letíme. Nezábudka. Nevinná ako dieťa. Deti rozžiari úsmev na tvári. Modrá ako obloha, jemná ako zmrzlina. Všetok chladne hneď odíde, keď je žltá jar. Žltá púpava, citrónová zmrzlina, rozkvitnutý tulipán. Jar ohlasujú nám. Slnko zapadá, hviezdy žiaria, noc prichádza. Ráno vôňa, kvety sviežo, mamin úsmev a je leto. Krásne leto všetkým. Jelou!